Teraz som bol viackrát v Košiciach, a hlavne kvôli tomu, že Košice sa stali hlavným mestom kultúry v Európe. Dostal som pozvanie na maratón, to som si netrúfal, ale polmaratón som teda odbehol so zdravotnými dôsledkami, ktoré trvali pár dní. Ale faktom je, že keď cestujem po Slovensku, tak viem, že tie rozdiely sa vyrovnávajú. Viem, že je to ťažko vidieť, keď v tom regióne žijete, ale vždy, keď prijete s určitým odstupom času, tak vidíte, ako sa zmenili tie mesta, ako sa zmenili tie námestia. Keď chodíte po školách, tak častokrát vám tí študenti ako absolútne prirodzenú vec povedia, kde všade už boli študovať, na akom výmennom pobyte boli, na akom programe, ktorý podporuje Európska únia, sa zúčastňujú. Čiže si myslím, že tie rozdiely sa postupne stierajú aj za cenu dosť takých prísnych opatrení zo strany Európskej komisie, že viac menej ten najprosperujúcejší región, ten Bratislavský kraj, vlastne zo štrukturálnych fondov prostriedky čerpať nemôže. Čiže vlastne idú tie prostriedky naozaj len do tých krajov, do tých oblastí, ktoré ich najviac potrebujú. No a samozrejme, že táto politika bude pokračovať aj v budúcnosti, akurát potrebné, aby sme okrem samozrejme všetkých tých makroekonomických opatrení, ktoré sa prijímajú, nasmerovali aj tieto štrukturálne prostriedky tam, kde prinesú najväčšiu pridanú hodnotu. A o tom sa momentálne rokuje medzi Európskou komisiou a vládou Slovenskej republiky, aby sme sa vyhli takým možno chybám z minulosti, ktoré boli v podstate v viacerých členských krajinách, že sa tie prostriedky tak rozdelili tak podrobno, aby v podstate každý segment, každý sektor bol spokojný a potom tá pridaná hodnota vlastne sa ťažko dostavovala, lebo ste nedostali takú tú kritickú masu toho, čo potrebujete na reálnu zmenu. No a z tohto dôvodu sa teraz vedú rokovania o tom, ktoré by mali byť tie priority, na čo by sme sa mali zamerať a akým spôsobom orientovať tie prostriedky tak, aby naozaj to občania viditeľne pocítili a videli zmenu. Takže dúfam, že aj vzhľadom na tú obrovskú sumu finančných prostriedkov, ktoré v podstate do roku 2020 na Slovensko pritečú, že tie rozdiely budú stále nižšie a nižšie a celková prosperita Slovenskej republiky bude vyššia.